Nie všetko, čo chcem, naozaj potrebujem. Nie všetko, čo potrebujem, naozaj chcem. Pretože sú veci, ktoré reálne my chceme, pretože reklamy, sused to má, a to predsa, keď to má sused, tak to musí mať aj ja. Hej. Je to vec, ktorú reálne nevyužijem, alebo to vyťahnem raz za rok. Je najjednoduchšie radiť iným, ako majú žiť. Takže tu nejde o to, aby oni žili svoj život podľa mňa, mojich nastavení, ale podľa svojich nastavení. Už 19 rokov učí ľudí finančnej gramotnosti, učí, ako sa správať k peniazom a ako z nich vyťažiť maximum. Mojím dnešným hosťom je Peter Nerát, finančný sprostredkovateľ a nový lektor edufree.sk v oblasti finančnej gramotnosti. Peťo, vítaj v mojom štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Peťo, prečo by mali ľudia ovládať financie a prečo by mali byť finančne gramotní? A čo to tá finančná gramotnosť znamená? Toto je celkom dobrá otázka. Prečo? A v podstate dneska veľa vecí sa točí okolo financií. Hej? Kdekoľvek sa pozrieme. A svojím spôsobom vytvárajú tlak na každého z nás, pretože životná úroveň, chcem, potrebujem a tak ďalej, tak veľa vecí na nás vyskakuje a poznať svoju situáciu životnú, svoj príjem, svoj cash flow a mať pod palcom svoje výdaje robí veľký predpoklad preto, aby človek nebol pod tým tlakom. Hej. Takže z môjho pohľadu je finančná gramotnosť alfa, omega toho, ako má človek životnú situáciu. Ovplyvňuje veľkosť príjmu možnosti ľudí v rámci nejakého finančného správania sa gramotnosti, alebo ako k tomuto pristupuješ? Tak veľkosť príjmu, to je celkom zaujímavé. Určite ovplyvňuje. Dá sa s tým oveľa viac pracovať, hej? Tých možností je oveľa viac. Ale neznamená, že keď mám väčší príjem, mám aj väčší majetok. Pretože budovanie majetku nie je o výške príjmu, ale o tom, ako viem eliminovať výdavok. Hej? Mal som veľa klientov, ktorí zarábali menej peňazí, ale dokázali oveľa lepšie zhodnotiť svoje peniaze alebo tvoriť majetok, ako klienti, ktorí mali úplne trojnásobok, štvornásobok príjem. Hej? Takže je to skôr o tom systéme, ako ja pracujem s tými financiami. To, že mám veľký príjem, je fajn, ale v mnohých prípadoch funguje, že s jedlom rastie chuť. Hej? A tým pádom môj životný štandard ide hore a tým pádom neznamená to, že si budujem ten majetok. Môžem ho prejesť, môžem to rozflákať, môžem s tým urobiť čokoľvek, ale neznamená to, že naozaj ten majetok budujem. Mm-hmm. Takže nie je záruka. To, že mám vysoký príjem, neznamená, že mám aj, alebo že budujem majetok. Veľmi často bývajú na internete také tie diskusie pod príspevkami súvisiace s financiami, že no dobre, ale ja keď budem šetriť, tak to znamená, že si teraz nebudem užívať život, ale šetrím na niečo, čo vôbec nemusí nastať. Ako pristupuješ možno k tomuto, že je to tak, alebo dá sa tam nájsť možno nejaký kompromis? Diskusie pod príspevkami sú naozaj občas žasným, na čo ľudia prídu. Nevýhoda finančného alebo sprostredkovania je v jednej veci, že vlastne predávam sen, robím s imaginárnymi vecami, čo sa môžu, ale nemusia stať. Hej. Je to vlastne príprava klienta na budúcnosť. Hej. A ja to poviem inak, hej, svojím spôsobom čokoľvek sa týka budúcnosti, je len predpoklad. A netýka sa to len financií. Týka sa to všetkého, čokoľvek. Hej, zalúbim sa? No nezalúbim sa. Hej, vyjde mi ten zápas, vyhrám ten zápas. No, pokiaľ preto niečo neurobím, tak to nikdy nezískam. Hej. Toto je najväčší problém v rámci klientov, ktorý ja vnímam, že vlastne príliš veľa sa premýšľa na to, aby sa čakal na ten správny okamih, kedy to má zmysel robiť. Hej. Mm-hmm. Ako sme sa teraz bavili, to, že ja mám nižší príjem, neznamená, že tak musím zostať. Lenže pokiaľ nezmením návyky,
a systém, ako pracovať s peniazmi, tak vlastne sa nikdy z tej situácie nevyhrabem, nedostanem, hej. A na druhej strane, pokiaľ mám naozaj ten príjem adekvátny, alebo hej, ten životný štandard mám naozaj nastavený, hej, a pokiaľ zase to nejakým štýlom systémovo nemám zvládnuté, stačí jedna zmena životná a zrazu som niekde, kde som v živote nechcel byť. A toto musia ľudia pochopiť a v podstate akceptovať, pretože nikto z nás nemá kryštálovú guľu a nevie do budúcnosti. To, že sa mi doteraz nič nestalo, je fajn. Otázka, ja mám pred sebou x ďalších rokov, či som pripravený na to zvládnuť akúkoľvek situáciu. A v tomto vlastne nám tá finančná gramotnosť alebo nastavenie nejakého finančného plánu alebo produktu alebo systému práce s peniazmi vlastne umožňuje získať nejaký priestor alebo alternatívy pri nejakej životnej situácii. No a ty keď hovoríš o tom systéme, ako k tomu systému pristupuješ ty? Čiže keď bavíme sa teda o tebe, ako Peťovi, ako ty pristupuješ k spravovaniu svojich osobných financií? Máš aký systém je ten tvoj? Alebo aký by si odporúčil ostatným? Aký by som ja odporúčil? No, treba si uvedomiť, že vlastne bezo mňa by nebolo nič. To znamená, keď to premietnem do nejakej rozprávky, keďže si tu mal hostia, ktorý sa venoval rozprávkam, tak pozdravujem Terku inak, tak svojím spôsobom som sliepka, ktorá znáša tie zlaté vajíčka. Hej. Pokiaľ so mnou bude problém, tak ich nevysedím. Čiže to bude ten príjem, áno? To je ten príjem. To znamená, že moja alfa omega je, aby som bol v prvom rade chránený ja. Pokiaľ nemám dostatočný majetok, tak musím sa postarať o to, aby som ja, ktorý vlastne na základe svojich zručností, vedomostí, informácií, aby som vedel generovať ten príjem. Minimálne ten, ktorý mám, alebo ho nenajbože zvyšoval. Hej? Takže prvá vec, ktorú vlastne ja riešim, je zabezpečenie seba ako osoby. Následne súbežne s tým sa samozrejme musí riešiť nejaká rezerva na bežné veci, ktoré sa v živote stávajú. Hej. V podstate fungujú asi také 4 veci, ktoré by človek mal riešiť. Hej. Krátka rezerva, v podstate rezerva možno na taký rok, stredné peniaze, dlhodobé peniaze. Hej. Takto by to mohol mať klient nastavené. Hej. Funguje pravidlo 10, 20, 30, 40, ktoré sa tých princípov v rámci nejakej finančného systému je viacej, 50, 30, 20, hej. Ale ideálne je, aby to klient mal rozložené tak, aby v danej situácii s tým vedel pracovať. Môžeme sa baviť o systéme 10, 20, 30, 40 alebo akokoľvek inom, pokiaľ klient na to nemá zdroje, tak pre ňo je nutné, alebo v podstate priorita prežiť ten mesiac. Hej. Takže moja práca je v prvom rade eliminovať výdavky. To znamená presne ich pomenovať, kde v podstate mesačne míňam svoje peniaze. Zistiť, že či sú to peniaze, ktoré míňam s úžitkom alebo bez úžitku. A pokiaľ tam získam priestor, tak tie peniaze neminúť štýlom, že konečne mám nejaký zdroj a môžem sa rozšupnúť, ale v podstate začať uvažovať nad tým, že už nechcem ísť do tej situácii, kde som bol predtým. Takže postupne naozaj budovať rezervu, peniaze na nejaký horizont 4-6 rokov a na základe toho, že bavíme sa o sociálnom systéme na Slovensku, aby som mal peniaze pripravené aj na ten dôchodkový vek. No a keď sa bavíme o tom systéme 10, 20, 30, 40, vieš teraz povedať, že čo presne znamená tých 10, 20, 30, 40? No, je to systém rozloženia peňazí, ako by si ten príjem mali v podstate mesačne rozložiť na chod domácnosti, na výdavky spojené s nejakými záväzkami, na zabezpečenie seba, ochrany a rezervy a vlastne na investovanie. Hej. Tak poďme sa teraz skúsiť baviť o tom, že máme príjem 1000 eur, tak ako by si ho rozdelil, či podľa tých percent?
No v podstate 10% by malo byť investované štýlom, že z toho si začínam budovať ako rezervu, tak si začínam budovať s tým aj automaticky zabezpečenie seba, svojho príjmu. Hej. Mhm. To je 10%, takže z 1000 eur je to 100 eur. Hej. Čiže to je nejaká úspora. To je nejaká úspora a ochrana, hej? Mhm. Pretože naozaj pokiaľ mne vypadne, alebo mojej rodine vypadne ten príjem, hej, tak je problém, hej? Takže v prvom rade som ja ten, ktorý by mal byť chránený. Hej? Mhm. Potom tam máme vlastne 40% sú v podstate výdavky, ktoré sú spojené s chodom domácnosti. 40%? 40% chod domácnosti, to znamená, že z toho 1000 eurového príjmu je to 400 eur. Mhm. Hej. 30 eur sú vlastne 30 eur. 300? 300 eur alebo 30% sú vlastne financie, ktoré sú spojené s nejakými záväzkami, hej, bývanie a tak ďalej a tak ďalej. A 20% by malo byť vlastne určené na tvorbu majetku, hej, a na dlhodobé investovanie. Takýmto štýlom, ako je to všeobecný vzorec. To neznamená, že to všade funguje a všade to platí, hej. Pretože tie životné príbehy ľudí sú rôzne a záleží naozaj v akom rozpoložení alebo nastavení je daný klient alebo daný človek. To znamená, niekde začíname úplne tými základnými vecami. To znamená, musím najprv určiť alebo ukázať klientovi, že vlastne príjem minus výdaj musí byť rovný alebo väčší ako 0. To je základná formulka. Hej, pokiaľ je to opačne, pokiaľ je to inak, je fakt niekde problém. A keď si zoberiem situáciu klienta, ako môže on ovplyvniť túto situáciu, tak má dve možnosti. Prvá možnosť je zvýšim si príjem alebo znižím výdaj. Čo mám viacej v podstate ja pod kontrolou? Pravdepodobne ten výdaj. Pravdepodobne ten výdaj, pretože áno, dneska je ten trh otvorený, môžem sa zamestnať kedykoľvek a kdekoľvek. Otázka, či naozaj pôjdem do lepšieho, či to nevyžaduje, že musím si urobiť nejakú certifikáciu, vzdelávanie, alebo proste toto nemám úplne pod palcom, hej. A je to dlhšia cesta, aj keď existuje, hej. Oveľa rýchlejšie viem vlastne si zmonitorovať tie výdavky, nájsť tam ten priestor a začať budovať pomaličky veci. Ale zase je to o tých návykoch. Na čo je človek naučený, nie je to proces, že dneska takto lusknem a všetko sa zmení. Tak toto nefunguje. No a ako pracuješ teda potom ty s tými klientami? Čiže príde k tebe nejaký klient, povie, že chce nejakým spôsobom pomôcť so správou jeho financií. A čo sú teda tie prvé kroky? Začnete najprv analyzovať tie jeho výdaje, alebo pozrieš sa na tie jeho príjmy? Akým spôsobom to funguje? No, ono to funguje štýlom, že naozaj najprv alfa omega celého poradenstva alebo sprostredkovanie je dobre vyplnená analýza. To znamená, je systém, ktorým pracujeme, kde prvý článok je pochopiť situáciu klienta. To znamená prejsť si jeho cash flow, jeho životné ciele, situáciu, zamestnanie, kde si utvorím vlastne nejaký celistvý obraz o tej rodine alebo tom klientovi. Hej. Na základe toho veľmi záleží, s akou potrebou alebo prioritou dojde klient, lebo nebýva to iba bežné, že klient príde a nechce nič, ale chce len, aby sme mu spravovali veci. Hej. Vždy to je na základe nejakej potreby. Čiže má nejaký cieľ. Má nejaký cieľ. Chcem, tak teraz momentálne v trende kúpa investičných nehnuteľností alebo vlastného bývania. Je to jedna z potrieb, ktoré Slováci stále preferujú a je žiadaná táto služba. Tak vlastne ukáže sa mu modelácia na základe životnej situácie a možnosti, ktoré na trhu má. A v podstate na základe toho sú naviazané nejaké ďalšie veci, ktoré súvisia s hypotékou, kde je poistené
možnosť predčasného splatenia záväzku a tak ďalej a tak ďalej. Naozaj je to na individuál, ale alfa omega všetkého je dobre spísaná a vyplnená analýza. Hej. Tu veľa klientov robí jednu veľkú a zásadnú chybu a neviem prečo, hej, vďaka čomu, nepovedia všetko. Ja chápem, že financie sú stále svojím spôsobom tabu a nie každý sa chce pochváliť nejakými svojimi neduhmi alebo nejakými problematickými vecami, lenže pokiaľ tie informácie dostanem neadekvátne alebo zlé, zavádzajúce, ovplyvní to všetko. Hej. Takže veľa počúvam, že ten finančný sprostredkovateľ je zlý, alebo tamten je zlý, ten mi nevybavil, ale už sa nepovie to B. Že častokrát klient zavádza alebo nepovie veci, ktoré by mal, na ktoré by mohol upozorniť. A ja fungujem na základe informácií. Mne klient poskytne informácie, ja to vyhodnotím a na základe tých informácií vlastne si prejdem celý finančný trh a ponúknem mu alternatívy, možnosti, ktoré on má. Hej. Pokiaľ mi on dá neúplné informácie, tak ja nemám iné informácie, za akými by som mohol pracovať. A toto býva dosť veľký problém. Ale pokiaľ je to normálny človek, ktorý nemá problém komunikovať o svojej finančnej situácii, o svojich cieľoch, potrebách, spíše sa analýza, vyhodnotí sa, spraví sa vlastne priede s trhom, predstaví sa mu modelácia, alternatíva, ktorú v rámci svojej možnosti alebo svojich potrieb má a pokiaľ to zaakceptuje, tak sa realizuje celý proces. Vieš mi povedať nejaké pekné príklady z tvojej praxe? Čiže s čím prišiel klient, čo bol za problém, alebo čo bol jeho cieľ a ako sa vám ho podarilo spoločne splniť? Tak tých príbehov v rámci toho času, tých rokov je celkom dosť. A keď mám spomenúť možno dva také, ktoré boli za mňa asi najviac, tak bolo napríklad úspora 1,000 eur mesačne, kde klientka platila 23 eurov na jednu osobu. Hej. A to po 2 rokoch, keď už nevedela kam z konope, takže vlastne hľadala cesty a vďaka jej dcery, ktorej som vlastne riešil nejakú jej situáciu, tak sa dostala ku mne a vlastne dokázali sme to skonsolidovať a klientke ušetrí mesačne 950 eur. Toto bol jeden z takých v podstate asi najväčších úspechov, čo sa týka úspory mesačnej. A druhý prípad, ktorý je dokonca z tejto lokality, z tohoto mesta, kde klient, ktorý bol vyslovene proti poisteniu, zabezpečeniu svojho príjmu, nakoniec prijal. Hej, teda rozhodol tam niekto druhý, ale zaakceptoval tú možnosť. A žiaľ, nemalo to šťastný koniec, hej. Na druhej strane, vďaka tomu, že zaakceptoval ten produkt, jeho rodina a deti fungujú, hej. A nefungujú zle. Majú zabezpečenie, má zabezpečenie, ktoré vyriešilo celkom slušne ich životnú situáciu. Hej? Čiže mám to brať ako nejakú poistku, potom pravdepodobne klient zomrel, alebo niečo sa stalo? Tak. Bolo tam niečo, čo on nevedel ovplyvniť spoluúčastníkom dopravnej nehody, nebola to jeho vina. A vlastne, viete, ono sa povie, životné poistenie nikto nechce, hej? Pokiaľ ho nepotrebuje. A ono takisto nepotreboval a nechcel. Tu teraz nechcem ľudí strášiť, ale životné poistenie je produkt, ktorý nechce nikto. Tak ako iný produkt ho kupujeme vtedy, keď ho nepotrebujeme. Hej. A ten prvý produkt je toaletný papier. Takže nie je to obľúbený produkt, ale naozaj vie vyriešiť, pokiaľ je správne nastavený, vie vyriešiť veľmi zaujímavé situácie alebo nepríjemné životné situácie. Hej.
Ja to poviem napríklad, príklad aj sám na sebe, hej, že ja som sa nevyštudoval som ekonomickú školu ani nič, v podstate som syn robotníkov, hej, a to je možno dobrý príbeh k tomu, že tá výška príjmu nemusí ovplyvňovať alebo ukazovať, že mám majetok. Hej. Keď som začínal pracovať, mal som nejaký základný príjem. Samozrejme, v tej dobe to bolo, povedzme to, ešte boli slovenské koruny, takže bolo to nejakých 950 korún. Dnešných 30 eur, hej, čo je 30 eur v dnešnej dobe. Niž v tej dobe to bol celkom slušný peniaz. Hej. A tak v podstate ono funguje, že keď zarábate menej, dokážete sa prispôsobiť tej situácie, vyžijete z toho mesiaca. Ale potom prichádza taký ten chorobáčik v hlave a povie, keby som zarábal o 1000, 2000, 3000, 5000 viac, ako by sa mi dobre žilo a koľko by som si dokázal ušetriť. Ja som sa vypracoval za pár rokov, takže som zarábal 35 000 slovenských korún v tej dobe, to je v dnešnej dobe nejakých 1200, to bol veľmi slušný peniaz. A tým, že som nemal žiadny systém, síce môj príjem rástol, rástla moja životná úroveň alebo môj životný štandard. Predpokladal som, že v podstate nič sa nemôže stať a nič sa nemôže zmeniť, všetko bude krásne a pôjde to týmto tempom. Tak život mi ukázal trošku inú stránku veci, kde som musel ostať 3/4 roka v podstate doma, kde sa minuli všetky peniaze, zdroje, ktoré sme mali našetrené. A ukázalo mi to, že ten systém, ktorý som ja mal v tej dobe, nebol dobre nastavený. Neochránilo ma to. Aj preto som ja v tej dobe úplne zmenil a prekopal systém, akým, to som síce ešte nepracoval vo finančnom sektore, hej. Takže následne potom, keď som dostal možnosť pracovať v tomto sektore, som prijal už len z toho titulu, že som sa chcel dozvedieť viac. Tým, že ma to nakoniec oslovilo a naplňa ma tá práca, to už len ten bonus, ktorý k tomu patrí, hej. A naozaj som musel prekopať veľa vecí, aj vďaka tomu, že som pochopil, ako funguje vlastne finančný trh, produkty, ktoré vlastne sú súčasťou finančného trhu a že vlastne nič v živote nie je dôležitejšie, ako som ja. Naozaj nič. Čo hovoríš možno na príbehy takých tých profesionálnych športovcov? Lebo tam je to tiež krásne vidieť, že to sú, nazvem to, že to sú ľudia, ktorí zarobia veľa peňazí za málo času a potom nastáva taký ten skok, že medzi tou 30-kou, 40-kou, keď sa končí tá kariéra, tak zrazu z veľkého príjmu klesnú, tak povediať, na nulu, pretože prestanú vykonávať to, za čo boli platení. A tam je krásne vidieť, že niektorí tí športovci, ktorí krásne zarábali, tak skončia na dne a niektorí majú vybudované firmy, majú investície. Ako by si pristupoval možno v tomto prípade k tomu? Zmenil by si ten systém? Športovci sú krásna ukážka. Hej. Tých príkladov je naozaj veľmi veľa. A nie len na Slovensku. Ja si pamätám si svojho času, keď futbalista, ktorý patrí medzi stovkárov ligových po ukončení kariéry, vlastne v tej dobe zarábal slušné peniaze, skončil futbalom a povedal, že jeho najväčší problém, ktorý následne potom mal, že nepoznal človeka, ktorý by mu vedel poradiť. Ako pracovať s financiami, hej. Že počas svojej aktívnej práce alebo aktívnemu športu vlastne nad tým vôbec nerozmýšľal. V tomto športovci si tiež musia uvedomiť, že majú určitý čas, kedy dokážu svoje peniaze zarobiť a nie každý sa dokáže uplatniť potom v reálnom živote, hej. Preto by mali myslieť na to, že OK, teraz zarábam, tak je čas na to, aby som nejakým štýlom ten majetok rozložil a nemíňal. A krásnym príkladom toho sú, neviem, či môžem menovať konkrétne, hej, ale napríklad Marian Hossa, hej, Stenochára, hej. Sú to ľudia, ktorí sú to hokejisti, z futbalistov, keby som spomenul niekto aj v podstate v tom pozitívnom nejak
si neviem spomenúť, v negatívnom by som si spomenul, hej. Tých radšej nebudeme menovať? Ale keby som spomenul svetových, tak brazílsky útočník, svojho času veľká hviezda, dneska je na ulici. Hej. Nebudem hovoriť meno teda, ale naozaj, oni majú určitý časový úsek, kde naozaj zarábajú veľmi slušné peniaze a oni žijú v systéme, ktorý poznajú dokonale a ten im vyhovuje. Keď tá aktivita skončí a vlastne oni skončia s tým daným športom, už je ťažké sa naučiť niečo nové. Hej? A z toho titulu pokiaľ oni si nedokážu zhodnotiť alebo upratať peniaze počas aktívneho športu, tak potom už bude neskoro. V väčšine prípadov je to neskoro. Lebo fungujete celý finančný sektor alebo finančná gramotnosť je o systéme. Hej? To je celé. O ničom inom je to nie. Funguje jednoduché dve slova. Chcem, potrebujem. Tu veľa ľudí zlyháva a patria medzi nich aj vlastne športovci. Lebo keď je človek na tom pomyselnom piedestále, je to špičkový človek, ktorý je médiami ospievaný, hej, všetci sponzori dávajú zmluvu za zmluvou a raz to skončí. Keď si ja zvyknem na 100 000 príjem a zrazu ten 100 000 príjem skončí, lebo nepríde nejaká lukratívna zmluva, že by som mohol robiť trénera napríklad reprezentácie alebo čohokoľvek, pretože takých záujemcov je tam XY, hej. Čo ďalej? Takže určite je to skupina ľudí, ktorí nad týmto by mali uvažovať počas svojej aktívnej kariéry. A ty si hovoril o tom, že chcem a potrebujem. Možno by sme to mohli trošku rozviesť, že aký je rozdiel medzi chcem a potrebujem v tom finančnom vnímaní? Tak za mňa je to alfa omega celej výdavkovej časti. Hej? Bavíme sa o tom, že nie všetko, čo chcem, naozaj potrebujem. Nie všetko, čo potrebujem, naozaj chcem. Pretože sú veci, ktoré reálne my chceme, pretože reklamy, hej, a ja viem čo všetko, sused to má a to predsa, keď to má sused, tak to musí mať aj ja, hej. Je to vec, ktorú reálne nevyužijem a to vyťahnem raz za rok. Keď si zoberiem, ja ti položím inú otázku. Máš doma skriňu, kde máš veci, ktoré vyťahneš len raz za rok? Jednoznačne. Určite možno ani nie raz za rok. Tak. Otázka, potreboval si ich? Alebo si ich chcel? Asi chcel. Keby si to dal oceniť, koľko by to asi bolo peňazí? Hej? A teraz nechcem hovoriť, že si to ľudia nemajú kupovať, lebo o tom život je, hej, chcem si aj dopriať nejaké veci, ale všetko by malo byť s nejakým rozumom. Alebo mám vytvorené nejaké zdroje, ktoré viem využiť teraz na dočasné chcem, hej, pretože je to niečo, čo človeka motivuje nejakým štýlom, nie že motivuje, ale vlastne robí to človeku radosť. Spáme sa o tom, že život by mal byť o nejakej emócii. A ideálne, keď je to o pozitívnych emóciách. Keď si kúpim prvú Škodovku, hej, jedno aký typ to bude, tak budem happy, lebo to je niečo, čo som chcel, hej. Netvrdím, že to potrebujem. Pretože pri dnešnej situácii doprava mestská, hromadná a celoslovenská je asi problém v niektorých regiónoch, takže určite niektorí aj potrebujú, hej. Tu je veľký problém. To znamená, funguje také pravidlo 48 hodín. A kde sa rozhodnem, že či naozaj tú vec, ten produkt chcem, alebo ho naozaj potrebujem. A tu by som ľuďom odporúčil, že keď sa pre niečo rozhodnú, že chcú to kúpiť, tak nech si dajú ten čas 48 hodín. Pokiaľ to naozaj po tých 40 hodinách potrebujú, tak nech si to kúpia. Hej. Lebo častokrát si človek potom uvedomí, že vlastne to aj nepotrebuje. Ja keď otvorím skriňu, tiež tam mám veľa vecí, ktoré som potreboval, nakoniec som zistil, že som to len chcel. Hej. A toto vie veľmi veľa ubrať z toho
s čím by klient mohol v podstate pracovať. Hej. Čiže to je hlavný nástroj na redukciu tých výdavkov. Tak. To v podstate môžeme ukázať na princípe predplatných. Hej. Veľa ľudí si predpláca rôzne typy služieb a v podstate ich aj nevyužívajú. Hej. Na čo im sú potom? Hej. A nad tým človek nepremýšľa. Hej. Proste pri nejaká vec, vyhodnotím to, že je to prospešné pre mňa, pre deti, pre manželku, pre kohokoľvek, tak to objednám, lebo v tom okamihu možno nepociťujem ten výdavok ako nejaký problém. Hej. Takže takýchto vecí môže byť 5, 6, 10. Hej. A zase zistím, že to, čo najprv sa javilo, že mňa stojí 20-30 eur, zase som mal 150 eur. Hej. A častokrát sa stáva, že klienti, keď to zoberiem pri operátoroch, alebo lepšie poviem pri médiách, ako mám DigiTV, hej, k tomu mám Orange TV, hej, pretože je nejaké iné kanály, a k tomu mám ešte DigiGo, hej. Na čo? Hej. Keď si zoberiem, že vlastne pre tou televíziou dneska veľa ľudí ani nesedí. Hej? Áno, pozerajú cez internet nakoniec. Tak nakoniec. A možno teraz, aby sme ťa teda lepšie spoznali ako človeka a ako finančného sprostredkovateľa, čo je taká tá tvoja super schopnosť? Čiže vieme, že finančných sprostredkovateľov a poradcov je naozaj veľa. Ako sa ty líšiš od svojich kolegov, konkurentov? V prvom rade ja kolegov, konkurentov neriešim. Pretože ja už som to prezentoval x-krát, buď kopeme za jeden tím, alebo proti sebe. Buď pracujem dobre, kvalitne a tým pádom budujem meno toho sektora v pozitívnom zmysle, alebo pracujem neúplne ideálne a vďaka tomu mám klientelu. Čím som iný, a toto je skôr otázka na klientov, v prípade na kolegov, ktorí by to vedeli posúdiť, ale môjim cieľom je dosiahnuť stav, aby ma klienti nepotrebovali. Aspoň na tie základné veci. To znamená, aby vedeli posúdiť nejakú životnú situáciu, nejaký produkt, vedeli vyhodnotiť to svoje plus, minus a oslovili ma naozaj v prípadoch, keď sa budú riešiť nejaké závažné situácie. Hej? Preto tam už treba trošičku komplexnejšie zvážiť veci. Takže možno v tomto sa trošku líšim s tým, že môjim cieľom je to, aby človek pochopil zmysel každého jedného produktu. U mňa napríklad si portfólio nastavuje klient. Nenastavujem mu ja. Ja mu dám odporúčanie, ukážem mu systém, vysvetlím mu každú jednu položku, ale veci si nastavuje on. A tým pádom ja dosiahnem jednu základnú vec a to je, že on presne vie, prečo si to spravil. Pozná rozsah daného produktu, na čo vlastne slúži, aký má zmysel. A v týmto štýlom sa mi málo kedy stáva, že by klient po návšteve niekoho iného, máme sa teda konkurencie, hej, že by sa nechal opiť rožkom. Hej. A možno v tomto fungujem trošičku inak. Inak robím v podstate prácu, ktorú robí veľa iných sprostredkovateľov, to znamená, naozaj starám sa o to, aby ten majetok klientov vlastne rástol. Lebo najväčší ukazovateľ mojej práce nie je to, že ušetrím niekomu na PZPčku nejakých 20 eur ročne, alebo mu vybavím lacnejšie poistenie nehnuteľnosti, alebo cestovné poistenie, alebo mu urobím super životné poistenie. To všetko sú prídavné produkty. Môjim cieľom a v podstate cieľom každého finančného sprostredkovateľa by mal byť budovanie majetku. Až tam človek vidí naozaj ten efekt, že ten človek niekde začínal nejaké bod nula a vlastne zhodnocuje sa ten majetok. Hej. Toto je vlastne mojou prácou. A či si skôr taký, nazvem to, že sprievodca, čiže tým, že tí ľudia robia tie rozhodnutia na konci sami, tak môžem to nazvať, že si taký sprievodca finančným svetom? No ja to poviem tak, že veľa klientov na začiatku s týmto má problém, ale ja im hovorím jednu vec, že je to ich život
Oni to budú na konci mesiaca to musia platiť oni. Neplatím to ja. Uh-huh. A tým pádom musia si uvedomiť, že to je ich život, ich rodina, ich peniaze, ich čas, ich energia. Hej? A je najjednoduchšie na svete radiť iným, ako majú žiť. Uh-huh. Hej? Takých poznám veľa. Uh-huh. Predpokladám, že ty takisto. Takže tu nejde o to, aby oni žili svoj život podľa mňa, mojich nastavení, ale podľa svojich nastavení. Ja ich vlastne len svojím spôsobom poviem, že upracem, aby chápali súvislosti medzi produktami, medzi tým, čo naozaj potrebujem a čo naozaj chcem. Že tento produkt slúži na toto a tento slúži na toto. Hej? Toto pri poistie má takýto zmysel, toto má. Prečo vybrať túto banku a prečo nie túto banku? Prečo investovať a budovať alebo rozkladať portfólio v rámci investícií do viacej produktov, aby mal rozloženie a aby mu to generovalo príjem v rôznych situáciách. Hej? Takže pre mňa je podstatné, aby ten klient chápal princíp. Pokiaľ to pochopí, aj mne sa s ním pracuje oveľa lepšie. Mne sa to osvedčilo s tým, že tým pádom sa buduje tá dôvera trošku na inej úrovni a naozaj tí klienti volajú vtedy, keď naozaj chcú riešiť nejaký závažný problém alebo závažnú situáciu. Hej? Využívaš vo svojej profesii nejakým spôsobom aj AI? Čiže využívaš nejakým spôsobom moderné novodobé nástroje, umelú inteligenciu? Bez toho to momentálne už asi nejde. Hej? A už doteraz sa využívali nejaké veci, nehovorím, že to bolo vďaka AI, ale rôzne platformy typu porovnávačov, hej, ktorý máme, ale umelá inteligencia čoraz viacej vlastne vstupuje aj do tohoto sektora. Bude určite časom oveľa viac súčasťou celého procesu. Hej. Viem, že sú ľudia, ktorí pracujú na tom, aby vlastne fungovali rôzne typy, agenti, AI agenti, hej, ktorí budú vlastne k dispozícii klientovi, aby mu v podstate poradili v určitých situáciách. Je to vývoj. Hej. Musím to akceptovať. Otázka je, či to klientovi bude stačiť. Hej? Pretože môžeme sa baviť o umelej inteligencie, stále tie emócie zohrávajú svoju rolu. Samozrejme. A toto umelá inteligencia ešte nevie zhodnotiť. Ako veľa vecí, hej, v podstate aspoň momentálne vlastne umelá inteligencia vyhodí nejaký sumár, ktorý na základe nejakých vstupných informácií dostane, nejakého promptu a tých ciest môže byť oveľa viac. Kým sa k tomu človek dostane, možno ten finančný sprostredkovateľ, pokiaľ je skúsený a naozaj kvalitný, mu to povie oveľa skôr a oveľa rýchlejšie. Kto ťa v tvojom živote najviac inšpiroval? Či prečo si vôbec sa dal teda do toho sveta financií? Kto ťa najviac inšpiroval a možno akú knihu by si odporučil v rámci spravovania financií, v rámci tých myšlienok, ktoré ty to odovzdávaš ďalej? Ako tých ľudí okolo mňa, ja sa musím teda pochváliť, že v tomto som mal naozaj šťastie na ľudí. Hej. A kto ma asi najviac v podstate nejakým štýlom ovplyvnil po ľudskej stránke alebo po stránke finančnej? Môžeš povedať obe. Hej. Tým, že som futbalista, v podstate fanúšik Manchester United, tak Ferguson bolo u mňa topka, jeho kniha Leading je niečo, čo odporúčam každému jednému manažerovi, ale aj v pohodičke komukoľvek prečítať, pretože veľa vecí je tam úzko spätý s akýmkoľvek životom, hej. A samozrejme v časoch, keď som ja začínal, v podstate bol to Haidema, bol to Kiyosaki, hej, knihy Dobrý otec, zlý otec. Bohatý a chudobný. Či bohatý otec a chudobný otec, vidíš, to teraz si ma dostal, hej. Ale v podstate otec tam bol, hej. A čo sa týka môjho okolia, naozaj mal som šťastie na ľudí, ktorí mali, alebo
sa držali určitých hodnôt, ktoré si nesiem so sebou a ktoré zatiaľ plnia ten účel, ktorý plniť majú. Hej. Či to bol tréner v doraste, či to bol môj prvý získateľ v rámci finančného sektoru. Takže musím poďakovať, že ma vlastne oslovilo tohoto biznisu, pretože ekonomické vzdelanie som vlastne nemal, hej. A môžeme sa o tom baviť, že v tomto sektore bolo príhodné, aby mal človek ekonomické vzdelanie. A je to naozaj iba ukážka, alebo ja som iba ukážka toho, že sa to dá aj bez toho, pokiaľ človek chce. Hej. Nie, že to potrebuje, ale chce. A v tomto mi poviem značku OVB, však to je matka všetkých maklerských spoločností na Slovensku, dala príležitosť na to, aby som sa tu našiel. Hej. Takže neviem úplne presne povedať jedného človeka, bolo to komplex ľudí, ktorí ma ovplyvňovali od počiatku, hej. A čo je potom také tvoje najväčšie životné múdro? Čiže keď bol Peťo 18-ročný chalan, čo si myslel, že je 100% správne a teraz to robíš úplne inak a zistil si to až v priebehu života? No. Keď som mal 18 rokov, tak to už je nejaký piatok dozadu a veta, ktorou sa nejakým štýlom riadím a hovorím to aj klientom, že cesta existuje vždy. Chce tu len čas, energiu, disciplínu, trpezlivosť. Hej. A v dnešnej dobe veľa ľudí nemá čas byť trpezlivý. Chcú veľa vecí hneď, čo je možno na škodu aj pre nich samotných, ale toto je asi veta, ktorá mňa sprevádza. Hej. Život si nájde vždy cestu. Peťo, ďakujem ti za rozhovor. Pre divákov to bol Peter Nerad, expert na správanie osobných financií a lektor finančnej gramotnosti. Ďakujem ti pekne za rozhovor, bolo to zaujímavé. Ďakujem za pozvanie. A bolo to hlavne veľmi dôležité na zamyslenie, čiže aby ľudia vedeli, akým spôsobom riadiť financie, akým spôsobom byť v bezpečí aj vo vážnych životných situáciách. Ďakujem ti ešte raz a držím ti palce v tom, čo robíš. Ďakujem podobne. Zaujala ťa táto téma? Navštív edufree.sk, tam nájdeš ďalšie vedomosti formou kurzov zdarma, alebo si môžeš objednať služby lektorov na rôzne témy, ktoré pomôžu tebe, tvojmu biznisu a tvojim zamestnancom rásť. Vidíme sa pri ďalšej epizóde, na čo mi to bude. Aby ti neušla, určite ma sleduj. Teším sa na teba.